Beyblade, Beyblade, let it rip. Poď sem na ďalší súboj, poď hrať, nech má to náboj. Nie je čas váhať a nie sa čo báť. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Roztočme, baby, silu má každý, kto v seba verí. A tak to nevzdávaj. Je tu, je tu Metal Fusion. Hráme Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Poďme žiť, máme tým, let it rip. Minule ste videli. Kenta sa prihlási do turnaja a s radosťou sa pred bránami zvíta so starým priateľom Hyoumom. Hyoumovi a Kentovi sa v turnaji darí, kým sa neobjaví Yu a nevyzve Hyoumu na neplánovaný súboj. Hyouma je šokovaný schopnosťami Yu a jeho bladu Flame Libra. Hyouma bojuje zo všetkých síl, no nakoniec sa on a jeho Airy stanú obeťou Libry. Medzitým Kentu prekvapí príchod Tsubasu a jeho bladu Earth Eagle. Kenta a Sagittario bojujú s plným nasadením, len aby sa udržali v aréne. No Tsubasa a Eagle sú na nich jednoducho prisilní. A tak opäť playdery organizácie Temná hmlovina víťazia. Dark Gesher a jeho krabia operácia. Paráda! Jinga, Kenta, Benkei. Všetkým sa naozaj darí získavať body. Aha, aj Kyouya, aj Hyouma sú. Krabí poplach! Tetsuya Watarigani. A jemu sa celkom darí. Mám taký pocit, že nebojuje férovo, ako obvykle. To je také smutné, že to asi neprežijem. Prestaň, prosím. Prosím, už dosť. Za chvíľu si vyplačem oči. Môj drahý priateľ taká vraví. Hej, krab, keď aj poslednú... Keď poslednú chaluhu odnesie príliv, nadíde môj čas. Vtedy som prisahal krab, sľúbil som, že za každú cenu zvíťazím, aby aj tak porazil svoju chorobu. To bol dojímavý príbeh. Ó, taká! Taká! Prehral som! Víťazom sa stáva Tetsuya Watarigani. Splnil svoj sľub a zvíťazil. Aký úžasný priateľ. A tak vyhrávaš 1500 bodov. Ďakujem, ďakujem. Japonský veľkrab Taka bude mať tiež radosť, krab. Dobrá práca. Výborne. Hej. Pozdravuj od nás Taku, veľkraba japonského. Japonský veľkrab? Japonský veľkrab? Chceš ty povedať, že tvoj priateľ Taka je vlastne krab? Neskutočné! Čo robíš si srandu? Čo mali znamenáť tie reči o chaluhách? To by ma zaujímalo. To dokáže iba úplný sebec. Krabi, krab, krab. Povedal si sebec alebo sumec? Ale to je predsa fuk, ako jeden vyhrá. Hlavne, že vyhrá. Je tak, Gesher? Presne tak, Mad Gesher. Pamätaj, že to ja som prisahal pomstu Jingovi. Ja, Tetsuya Watarigani. A čo mám vlastne proti Jingovi? Tak ja vám to teda poviem. Chrabolo tam bolo, bola rozjedna rodinka Wataryganiovcov. Už som mu vybral meno. Bude sa volať Tetsuya. Myslím, že sa mu páči Tetsuya. Tetsuya Watarigani. Vychováme ho vo veľkej láske. Kráp, kráp! To boli krásne, šťastné krabie dni. No potom sa čosi stalo. Čosi príšerné. Potom, ako ma zradil najlepší priateľ, začal som opovrhovať všetkými bladermi a stal som sa zlým krabom. Krabom pomsty! Ale jeden človek narušil moje plány. Jinga! Nikdy ti neodpustím, Jinga! Nemôžem ho vystáť. Naozaj ho ani trochu nemám rád. Je ako piesok v pancieri, ktorého sa nemôžeš zbaviť. Nemám rád kaktusy. Tak veľmi ich neznášam, že sú to jediné, na čo teraz dokážem myslieť. Čo myslíš, prečo asi? Prečo asi opovrhujem kaktusmi? Chceš poznať ten pravý dôvod? Nie, nezaujem. Isté, že si zvedavý, tak do toho pýtaj sa.
Povedal som, že nemám záujem. No, takže tak. To nevadí. Jedného dňa som sa ráno zobudil... Pozri, fakt sa tu nudím. Tak povedz, Dougie, kam odišiel Ryuga? Ryuga odišiel trénovať. Let it rip! To mi nestačí! Ukáž mi viac! Zábavu, to nie je fér. A ja chcem robiť zábavné veci. Zábavné veci, ha? Tak teda povedz, prečo sa nejdeš zahrať? Chceš, aby som si išiel zahrať na turnaji o body v Emerald City? Áno. A ak tam bude dobrý blader, ktorého by sme mohli využiť, najmi ho pre mňa. Špica! Ideme sa hrať, Libra. Krabáda. Takže, aký ťah použijeme dnes, Kráp? Bude to... Neskáč mi tu do polievky, Kráp! A potom... Hej, pozrite sa na to milé krabie dievča. Alebo môj najobľúbenejší... Tento je v organizácii Temná hmlovina. Myslím, že sa volá Ju. Dougie ma poveril, aby som preňho najal dobrých bladerov. Ale tu nie je nikto, kto by sa blížil k mojej úrovni. Taká nuda... Najal? Kráp! Ak sa pridám k Temnej hmlovine, určite tak získam silu potrebnú na porazenie Jingu! Toto je nuda, idem domov. Lá, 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 lá. Krabity, krabity, kráp! Plány na vylepšenie bladeov a zvýšenie ich sily. Vyzerá to dobre. Som späť! To vidím. Bol si tam veľmi krátko, priateľu. Lebo to bola strašná nuda. Neboli tam totiž vôbec žiadny dobrý bladery, vieš? Povedz mi potom, kto je tam tá osoba. Aká osoba? Ha? Čo? Počka, čo? Veľmi smiešne. Ja? Krabáda? To kedy? Kto? Kraby majú schopnosť plaziť sa tak, aby ich nikto nevidel. Sledujem ťa už od Emerald City, chrobáčik. Zdalo sa mi, že niečo cítim. Povedz, čo tu vlastne chceš? Chcem sa pridať k organizácii Temná hmlovina, Krab. Povedal si Krab? Áno, Krab. Chcem poraziť Jingu, je to strašne najviac dôležité. A to už prečo? Lebo ho nemôžem vystáť. Potrebujem nad ním vyhrať, aby sa tak stalo. Musím byť silnejší. Musím si naostriť klepetá. Tu klepietko, tam klepietko. Pomôžeš mi s tým, veľký Krab z Temnej hmloviny? Prosím. Daj mi moc. Zdá sa, že to bude strata času. Ale možno sa bude hodiť pre náš experiment. Vypočujem tvoje prosby. Ďakujem, ďakujem. Vďaka vaše krabie veličenstvo. Jej, túto miestnosť som ešte nevidel. Videl ju zatiaľ iba málo kto. Tvoj Beyblade. Nebude ho to bolieť? Med Kešer bude v poriadku. Moje krabie bábo. Žiaden strach. Toto je náš najnovší systém na vylepšovanie bladeov. Počítač vykonáva veľmi užitočné upgrady, aby zvýšil silu vloženého bladeu. Krabi špica. Organizácia Temná hmlovina je naozaj úchvatná. O chvíľu to bude hotové. Gešer. Gešerova sila. Teraz vzrástla. Krába daba ding dong. Útočný sekáč s 12-čepeľovým spojným kruhom. Jeho meno je teraz Dark Gešer. Hej, no krabáda, Dark Gešer. Je to nádherné, krab. Pancier mu len tak žiari. Žiarivý sa mi páči, je pre mňa dokonalý. Vďaka vám, krabý pane. S týmto novým Dark Gešerom teraz porazím Jingu. S
spolieham na teba. Jinga sa chystá zúčastniť turnaja v Mond City. Rozumiem. Ako člen výkonného výboru organizácie Temná hmlovina, ja, Tetsuya Watarigani, naplním vaše očakávania, môj krabý pane. Tak, čo na to poviete, ha? Čo na to poviete? Kto povedal, že si člen výkonného výboru? Tak ja teda idem. Veľa šťastia, čauko. Čudný chlapík, nie je tak? No už tak ako ty, pane. Pre teba som pán, Douji. Zápasy naberajú na dôležitosti, čím viac sa blíži turnaj bojujúci blejdery. Pripravte sa, blejdery! Pripravte sa a začnite točiť! Roztočte blejdy a získajte svoje body! Benkei! Jinga! Zdá sa, že ti to ide dosť dobre, kamarát. Mne to ide skvelé! Ale ty sa pochvál, Jinga! Pegasus a ja vymetieme každý kút! Tak sa priprav na stretnutie vo finále! Uvidíme sa vo finálovom zápase! Krabáda! Bík, poznám tú krabiu reč! Tetsuya Watarigani! Krabi, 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 krab, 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 krab. Jingi, o Benny. Jingi? A Benny? Krabi, krabi, krabi. Jingi, Benny. Všetci si držme palce a skúsme sa dostať do bojujúcich blejderov, ha? Sme tým? A ty si? Ty si Tetsuya? Tak sa volám, jasná vec, krab! Ako by si sa celkom zmenil? Hej, si milý. Ako bánok vejúci letnou lúkou, som nádherný nový zemský krab. Obrátil som pancier a blade, toto je môj Dark Gesher. Dark Gesher? Ty si ho prestaval? Spojný kruh s 12 čepeľami. To je presne ono, pekné však. Všetci prosím pozor, turnaj sa práve začína. Sú všetci pripravení? Tá, zatiaľ, tadá. Sľubujem, že budem bojovať férovo, platí? Čestné, krabské? Nuž, pozri, Jinga. Má nový blade, možno sa zmenil aj jeho prístup. Kto sa zahráva s krabom, dostane klepetom. Ho, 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 práve tu prebiehajú super horúce súboje. Jeden boj za druhým! Toto sú veľké dni pre dejiny Beybladu! A keď už sme pri tom, práve nadišiel čas na druhý súboj v semifinále! Benkei versus Tetsuya Watarigani! O chvíľu zistíme, ktorý z nich bude stáť proti Jingovi, ktorý už do finále postúpil! Nezáleží na tom, či má nový Blade alebo iný tvar panciera, krab ostane krabom! Mne sa rovnať nemôže! Benny! Ha? Nebuď na mňa veľmi zlý, dobre? Bík, to sa mi vôbec nepáči! Tak teda ideme na to! 3, 2, 1, Lady 3! Wow, Dark Bull a Dark Gesher letia arénou! Toto vybavím jediným útokom! Bík! Čože? Bíkov útok mu nič neurobil. Môjmu Gesherovi sa zvýšila sila. S novým spojným kruhom je to, ako by mu zhrubol jeho krabý pancier. Rozhodne sa stal silnejším. Oba blady do seba zúrivo vrážajú. Je to historický súboj. Tetsuya skutočne bojuje podľa oficiálnych pravidiel. Si dobrý, tuším si postúpil po travinovom reťazci. Ale aj tak ťa porazím, počuješ? Špeciálny útok! Karmínový rok, temný bíkovák! Aj keď mi narastla sila útokom bíka, stále nemôžem vzdorovať, kráp! Zahajujem operáciu O! Sleduj ma, Tetsuya! Ešte raz, Karmi! Si taký zlostný, zlý chlapec! Robí ti radosť byť zlý na najlepšieho priateľa. Je to dávno, čo ma podviedol a ranil môj najlepší priateľ. Odvtedy prežívam s obrovskou bolesťou v srdci. Keď si sa stal mojím najpriateľom, ty, Benny, jazva na mojom srdci sa pomaly začala hojiť. Ale zdá sa, že i ty, Benny, ma chceš raniť? Nie, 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 nezraním, ale... To nevadí, len si údri. O čom to hovoríš? Ak ťa to spraví šťastným... Prehrám s úsmevom na perách! Tak moment! Čo mám teraz robiť? Som zmetený, ničomu nerozumiem! Vzniká tu priestor! Vznikol priestor!
Priatelia musia bojovať s plným nasadením, nemyslíš, krabi krab? Darkasher, ukáž svoju silu! Čo? Tak sa priprav, prichádza nový špeciálny útok, šesťčlenný krabotras! Ten je obrovský! Wow, Darkasher útočí na Víka! Je to, ako by 6 veľkrabov zatínalo 12 klepiet do píčej šie! O nie! Vík! O, Dark Bull! A je rozhodnuté! Víťazom je a do finále postupuje Tetsuya Watarigani! To bol výborný súboj, Benny. Krabáda? To nie! Oklamal ma! Krabia strana si pripisuje víťazstvo. Keď sa tvárim ako nový človek, dokážem svojich súperov presvedčiť, že sme kamoši. A keď som búzkých, použijem operáciu O na oklamanie súpera. A v jeho slabej chvíli zaútočím. Veľký úspech! Ale to sa odo mňa očakáva! Pravdou je, že operáciu O som chcel využiť v súboji s Jingom. Krab! Nuž čo, toto budeme brať ako prípravný zápas, krab. Jeho obranná sila aj útočná sila vzrástli. A navyše sa zlepšila aj jeho schopnosť oklamať protivníkov. Musím sa mať na pozore. Finálový zápas! Jinga versus Tetsuya! Tak teda pekný súboj prajem, platí Jingy? Hej, to je všetko, čo si želám. Jinga, maj sa na pozore. Je to poriadne úskočný krab. A teraz odkryjeme priestor finálového súboja. Extrémna Blade Arena! Platňa točiaca sa v strede spôsobí, že sa blady budú pohybovať nečakanými smermi. Tak bude zápas väčšou výzvou. A tiež si všimnite neuveriteľne vysoký mantinel. Bude takmer nemožné dosiahnuť Arena Out. Toto je ale milúčka Arena, nemyslíš, Jingy? Asi hej. Držte si klobúky, začíname! 3, 2, 1, Let it rip! Začneme jemne a zľahka, dobre? Pegasus útočí a využíva rotujúcu arénu vo svoj prospech. Je to ako neutíkajúca vlna útokov. Toto je zlé. Je čas na operáciu O. Áno, O v operácii O značí O. Prosím, nechaj sa obmekčiť slzami. Jingy, čo to robíš svojmu najlepšiemu priateľovi? Nezáleží na tom, či sme priatelia alebo nie. Ha? Musíš do súboja vložiť všetko. To sú tvoje slova. Plazím sa preč! No páni, niet kam utiec! Nie v tejto extrémnej Blade Arene! Potrebujem ďalší trik. Čo je to, krabík? Pegasus, útok! Aha, Krabasaurus Rex, pozri! Kde bolo krambolo, bol raz jeden. Ideme! Vôbec nepočúva! Potom bude musieť použiť svoj nový špeciálny ťah. Priprav sa, krab! Šešlený krabotras! Ten ťah som už videl, keď si bojoval s Benkejom. Takže teraz poznám Gešerovú slabinu. Keď nadvihne svoje klepetá, jeho brucho je úplne odhalené. Si toast! Pekný ťah, Jinga, no pri takto vysokej stene bude náročné prehodiť Blade na druhú stranu. Tak potom musíme prejsť cez ňu. Som v šoku! A je po všetkom! Víťazom je... Jinga! Krabi krabi krabi! To nie je možné! S novou silou Darkashera som precenil svoj talent a nedával som pozor, krab! Výborné, Jinga! To bol výborný súboj, však Tetsuya. Krab, čo? Ha? Toto si zapamätám, krab! Stanem sa ešte silnejším a dosiahnem svoju pomstu na betón! I keď dnes otrčím klepetá, zajtra budem opäť žiariť! Ha! Myslím to vážne, naozaj si bol dobrý. Zlepšil si sa, Tetsuya. Výborne. To sú údaje z vylepšeného Gešera? Presne tak. Vyzerá to dobre. Čísla sú jednoznačné. Zdá sa, že dokážeme naplno využiť náš systém prestavby Bladeov. Ja som zmetený, krab. I keď som prehral. I keď ma Jinga rozpučila ako placku. Z nejakého dôvodu sa cítim ako nový krab. Úplne nový krab. Osudový krab!
Takže prečo tak pohrdám kaktusmi? Stále som ti ten príbeh nepovedal. To preto, že ho naozaj nechcem počuť. Au! Kaktusy majú pichliače, vieš? Nemôžeš ich hladkať ani túliť. Ó, ako len neznášam kaktusy! Tak, opäť som proti Jingovi prehral, ale ty ma ľúbiš, však, Gešer? Tak, najvyšší čas vrátiť sa do budovy temnej hmloviny. Byť členom výkonného výboru je ozaj ťažký krab? Či vlastne job?